keď držíš, teraz ide vlastne červené, Hej, víš? Dôležité, aby sa nám to teda nepomiešalo, že? Jasné, To bude čo? niekde naľavo a tu Na bude tom napravo. teste. Ja vám tento zdám takto. Váš bude tu, váš bude tady. No, vyťahneme si podložku. V prvom rade si pripravíme podložku. No, to robíme aj tu, lebo na všetko Nožičky predtestované. máte, alebo nesem? Nie, máme to takto. Pripravíme, to sa dá v pohode. Snažíme sa podložku Iba nechýbať. ten jeden vpík je taký, že? Prosím? Čiže iba jeden vpík boli, ale ostatné veľké. Jeden vpík je taký srandovný. Stýka, a potom už je Tu podložka by bola kontaminovaná, že niečo nie je. No, takže až tesne pred predobením testu ja už ju otváram. Dobre, takže tu máme jednu podložku, to je vaša, to je vaša. Takže koho ideme prvého pichnúť? Pichnem na vás, aby si sa potom mohli sústrediť. Aby ste sa nedali a podobné veci. Máme tu všetko, hej, v tom balíčku. Je tu inak takýto podrobný návod, úplne, veď to ste videli aj minule. Áno. A v tom návode Ja som dal na máme internet, všetko, ja úplne som fotodokumentácie. No a tak dá sa pichnúť bez náhradnou, ale väčšinou sa nám podarí na prvý raz. Tu máme tú kapiláru, ktorú máme veľmi dôležitú. A potom tu máme nanoplast a dezinfekciu. Tak máte umyté ruky, no tak ale ja to dezinfikujem vždy trošku. Chcete tento? No, ktorý menej boli. Máte horúce tie prsty a zvyknem odtiaľ to z prostredníka. Áno, To tak je- môžem to z prostredníka. Á, tak dáme prostredník. To tak lepšie ide. Ten ukazovák býva takú tvrdšiu kožu máva ako prostredník. Vždycky mi to bolo nepríjemné aj v škole, keď sme si... To je odporné, neviem. A horšie je to, keď sám sebe, nie ešte ten druhý No, to... to je ešte ten druhý, keď vám to urobí, tak to sa dá. Dobre, sáčok na odpad máme. Máme to už suché? Áno, to je... Takže ideme. Pichneme. No. Čups, hotovo. To je nič. Fakt? No, No tak to Tak bolo hlavne odtiaľ super. vyletí, pritlačíte To a... je super. to je možno niečo také, ako keď títo Ja som diabetici pichajú. čakal nie? niečo horšie. No. Aha, To sa vlastne a vytlačí. ešte, čo je dôležité, vždy tento prvý roztok si otvorím pred. Lebo potom, keď máte v ruke kapiláru, ktorá je Sa plná ťažko krvi, robí s tým. už sa potom s tým ťažko robí. Takže si ho vždy pripravím pred. To sú také drobnosti. Trošku vás poprosím. Pekne to ide, to je neuveriteľné. No, kapilárku držíme vždy tak vodorovne. Ona aby- sama si stúcne? Áno, áno. Máme taký potlak nejaký. Fyzikálne zákony. No krása. Držíme ju vodorovne vždy, aby Raz. sa nám pekne natiahla tá krv. Keď sa nám stane, Toto. že nám, že nám netečie krv alebo niečo podobné, s čím to utrieme, keď som si toto už zahodila. No, poskytnem sa ešte tak. Ja si to pridržím, nie? Môžete si aj Budem predržiť. zamestnaný. A potom máme tu ešte náplasť. Aj náhradnú. Nie? To je kompletná výbava v tom teste všetko. Mhm. Takže zatrpeme takým spôsobom, aby sa nám to veľmi nepenilo. Ono sa to zvykne potom aj napeniť. Tá krv sa nám z tej kapiláry dostane do toho nášho roztoku. Tak. A roztok rozlejeme na testovaciu podložku. Tak, aby všetky tie jamky boli zakryté touto tekutinou. Tak. Podľa možnosti ani bubliny teraz sa nám nespravili, lebo som to veľmi netrepala, to stačí naozaj len tak. Keď sú tam bubliny, tak je dobré, aby tie bubliny neboli na tých, práve tam, kde sú tie proteíny nanesené na tých testovacích jamkách. Dobre, takže to máme nachystaného, môžem vás aj zalepiť. 40 minút. Hej? Dobre. Máme to aj tu úplne všetko. Tu máte, kde máme začiatok? Aha, tu máme, pardon, 20 minút, 10 Potom minút, preplachnú. 40 minút celý test. Tak som blbo spovedala, že 40 minút. Čiže Preplachuje ide to sa zaliate potom. 20 minút a potom sa bude... Áno, áno. 20 minút, 40 minút celý test. No to viem, že meškam, tak sa snažím, aby som vás potom nezdržiavala, tak Dobre. sa
cm. Nejakého časového sklozu. Takého. No to hlavne je tam, nie? No, no.